Čaute ľudia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho vlogu po dlhšej odmlke. Som sa dostal konečne k natáčaniu, ale dnes je na to naozaj výborná príležitosť, keďže máme sviatočný deň a okrem sviatku výročia SMP, ktoré bolo pred 80 rokmi, Slovan včera postúpil vo futbale a dnes máme tu veľký zápas, ja už to mám aj tu na krku, MFK Ružomberok ide hrať odvetu proti FC Noach, má jedinečnú príležitosť postupu. No poďme si to trošku bližšie rozanalizovať. Tí futbaloví nadšenci, ktorí už ma poznáte, alebo respektíve sledujete futbal, viete, že s Ružomberčanmi som od ich začiatku v pohári, kedy vlastne aj tento šál pochádza od Eška, od Eva Lipany, kedy senzačne Lipany postúpili do semifinále Slovnaft Cupu a tam som vlastne sa s Ružomberčanmi stretol a Ružomberok vtedy postúpil cez tie Lipany. Domáci zápas síce prehral, to bol ten odvetný, ale prvý zápas na pôde v Lipanoch ovládol 5-0 po červenej karte, tuším, že v 10. minúte domáci brankár riskoval a vybehol, čo ho stálo samozrejme rovno červenú kartu, keďže fauloval mimo 16-ky. Neskôr som mal Ružomberčanov vo finále Slovnaft Cupu so Spartakom Trnava, kde si veľmi dobre pamätám aj tie predzápasové rozhovory, aj to nádherné v podstate divadlo futbalové, ktoré som zažil v Košickej futbalovej aréne, kde sa to finále konalo. Tam Ružomberok dokázal zvíťaziť po góle Tučného nad Spartakom Trnava 1-0. Ono v podstate ten Ružomberok stále veľmi tesne postupoval, aj nasvedčoval vlastne tomu posledný zápas s Hajdukom Split, respektíve je posledný postup Ružomberka ďalej v konferenčnej lige, kedy doma uhrali senzačne remízu. No a na chorvátskom trávniku dokázali to uhrať na 1-0, tak postúpili vlastne ďalej, kde im čelí tým FC Noach. Poďme si povedať niečo viac aj o nich. Je to klub, ktorý vznikol v roku 2017, čiže pomerne mladý klub, len 7 rokov na scéne. Prvýkrát sa predstavil v Európe v sezóne 2020-2021. No a tentokrát v podstate je najďalej v tejto fáze konferenčnej ligy. Ružomberčania majú proti ním obrovskú šancu. Už to, že vyradili favorizovaný Hajduk Split, bola obrovská senzácia. No a teraz vlastne ten chlieb sa najviac láme a je naozaj senzácia na dosah. No len v prvom zápase, ktorý Ružomberčania hrali na pôde práve tohto klubu, nedopadlo vôbec podľa ich predstav. Prehrávali o jeden gól, v 68. minúte prišiel výpadok Elektriny a možno si mnohí mysleli, že toto Ružomberku by mohlo aj pomôcť, avšak herne mu určite pomohol. Ružomberok bol aktívnejší od tej 68. minúty, ale žiaľ chýbala tomu koncovka. No a čo je dôležité povedať je to, že hráči súpera dokázali streliť ešte ďalšie 2 góly, čiže Ružomberok momentálne do zápasu nastupuje s 3-gólovým mankom. Či sa mu to podarí v domácom zápase, nevedno, každopádne ja tomu verím. Ja chcem, aby slovenský futbal išiel čo najďalej, obzvlášť ak je takáto šanca a vidíme, Slovan nás perfektne reprezentuje, škoda tej Trnavy, no a teraz Ružomberok, ďalší slovenský klub, ktorý má na dosah nádherný výsledok v Európe, čiže za mňa rúža do toho dnes. Ja verím, že sa to chalanom podarí. Čítal som si aj predzápasový bulletin, aj všetky možné články a tlačovky, sledoval som, ako tí hráči pôsobia, tak je to také skromné, ale je vidieť tam to odhodlanie. Ja osobne si myslím, že keď do prvého polčasu dokážu streliť minimálne jeden gól, tak už v tom druhom polčase tie dva by prísť mohli, no a následne predĺženie. Po prípade ideálne by bolo, keby po prvom polčase bolo 2-0, po druhom 4-0 a môžeme oslavovať, ale uvidíme. Veríme stále, že ten Ružomberok to dokáže zvládnuť, no a všetko už je v
v rukách, alebo respektíve v nohách hráčov Ružomberka. Ružomberok od úvodu si vytváral šance, až napokon prišla pohotová strela z kopačky Olivera Luterána, ktorú som nestihol ani zachytiť, a Ruža sa ujala vedenia hneď od 10. minúty. V polovici prvého polčasu sa hra vyrovnala, súper dokázal pohroziť viacerými strelami, ale brankár Ruže bol pozorný. Výborný polčas odohral Jan Hladík, ktorý v nadstavenom čase prvej fázy hry svoj výkon okorenil aj o presný zásah. Ružomberku tak pomohol stiahnuť manko na rozdiel 1 gólu.
páni, prvý polčas je za nami. Za mňa nádhera, presne to, čo som chcel, aby Ružomberok išiel s dvojgólovým vedením do šatní a to sa aj podarilo. Výborný polčas, Jano Hladík práve v 45. minúte, ale už bol aj nastavený čas, vlastne strieľal gól na 2-0. Ruža prvých 10 minút výborne, potom od 20. minúty dosť veľa chýb, 3-krát ich podržal brankár, čo je fakt super. A Ruža sa môže odpichnúť dobrej defenzívy, ale každopádne tento druhý polčas už bude trošku ťažší. Super určite dostane v šatni od trénera, ktorý je mimochodom veľmi emotívny. Dostane určite poriadnu sprchu, čiže máme sa na čo tešiť. Druhý polčas je pred nami, no a ja stále verím ešte v to, že tá otočka jednoducho príde a že na Slovensku budeme mať druhý klub v skupinovej fáze. Ja taká ešte perlička, že tú fázu vysielame na Jojšporte, čiže môžem sa k nej dostať z hľadiska mojej profesie, takže len tak ďalej, chlapci z Ružomberku, a držíme palce. Ružomberok od úvodu druhého polčasu dominoval na trávniku. V 70. minúte sa mu naskytla jedinečná šanca, keď Pablo videl už druhýkrát žltú kartu, čiže Višník menil na červenú a nasledoval pokutový kop, ktorý pre Ružu znamenal neuveriteľné dotiahnutie trojgólového manka. Dámy a páni, penálta, jedinečná šanca postúpiť. Po obrovskej eufórii na trávniku aj v hľadisku prišlo v 88. minúte niečo, o čom žiaden fanúšik Ruže ani nechcel počuť. FC Noach dokázal streliť gól a sen sa pomaly začal rozplývať.
mi zase. Neuveriteľné, neuveriteľné. Ruža živila nádej až do poslednej sekundy. Množstvo šancí však zostalo nepremenených a tak krutý osud pod Čebraťom bol spečatený. No tak ja už som dorazil domov po zápase a emócie mám veľmi zmiešané, keďže na jednej strane super výkon Ružomberčanov, na druhej strane proste povedzme si úprimne, že toto bola tá daň za ten nevydarený zápas, ktorý Ružomberčania predviedli na pôde supera, ale čo už, toto je šport a určite je to veľký smutok, obzvlášť pre oko ružomberského fanúšika, ale myslím si, že časom aj tak všetci na to pozrieme, že slovenský klub opäť na pôde Európy ukázal veľké srdce, veľké odhodlanie. 3 góly v domácom zápase, v ktorom v podstate hrali non-stop pod tlakom. Myslím psychicky nie na trávniku. Na trávniku to bolo, že prvých 10 minút jasná dominancia Ruže, potom ten prvý polčas sa to už vyrovnalo. Už aj super sa dostával na koňa, ale ako som už spomínal, cez polčas fakt výborný výkon v závere priniesol druhý gól. Už keď to padlo na 3-0, tak už fakt už z tej penalty už všetci už proste povedali, OK, už ten Ružomberok si aj to predĺženie zaslúži a už aj ja som veril, že toto uhrajú. No je to futbal, je to šport a aj takéto príbehy píše, čiže krutý príbeh, ale klobúk dole pred chalanmi, nezvesili sa, hrali ďalej a myslím si, že aj tak máme byť na čo hrdí a to je v podstate aj koniec tohto vlogu. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu priazeň, verím, že sa vám video páčilo. Ak sa páčilo, určite zanechajte like, môžete dať aj odber, tí čo už ma poznáte, tak viete, že dávam aj nejaké videá spojené so slovenskou hokejovou extraligou, takže aj hokejový fanúšik si nájde na tomto kanáli svoje a samozrejme tým, že šport je moja veľká vášeň, tak určite možno budú aj ďalšie vlogy z takýchto zápasov, ktoré naozaj stoja za to. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a môžete dať subscribe, like a vidíme sa pri ďalšom videu.